točíš, ty debil, tak ma nemôžeš. Hádam. Na mieste poď, tak. Ja cez všetko možné, bolo by mi ho ľúto. Blokovať, tak chceš šli? Tak blokuj. Daj si dole, Ty prečo dávaš európsky podzieb drky na hlavu, tak to ide dole? Hádam. Nehaj tak. Dalo sa spáring, veď ja ho nebijem. Ale ty nemáš sparing, ako má on Ešte sparing. chvíľku. Daj si ty sparing. Pomaly, vykrývačky, pozor. Hádam. No. Tam. Ty si dosť rýchly, kamo. Vydáš. Dobre, keď sa nebráni, keď neútočíš, tak neútočíš. Ale baví ma to, ale nebaví. Hádam. Postav sa. Jeb na to, kámo. No poď. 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 No, Ipman, poď do piče, Vinkču ideme. No. Ešte chceš pokračovať? Čo? Teraz dneska aj tak už fakt som sfajčený jak kokot. Hádam. Jeb na to už fakt, prosím. Dneska to vzdávam, aj vždy to vzdávam.